7 vecí ti každý deň ničí testosterón. Vsadím sa, že robíš aspoň 3 z nich. Dokonca práve teraz. V tomto videu ti poviem, ktoré to sú, prečo ich väčšina chlapov robí a ako ich zmeniť. Väčšina z nich zadarmo a dnes. Ak ich odignoruješ, nízka energia, slabý rast svalov a žiadna motivácia a pri najhoršom dievčatá si to všimnú. Ak ma nepoznáš, som Oliver a posledný rok som sa venoval prirodzenému navyšovaniu testosterónu. Po zvýšení testosterónu týmito metódami sa mi zmenil život na neporovnanie. Začneme vecou číslo 1 a pravdepodobne ju práve teraz držíš v ruke. Vec číslo 1. Plasty. Konkrétne plastová fľaša, tá, ktorú pravdepodobne používaš každý deň. Skús mi dať číslo. Koľkokrát si dnes pil z plastu? Koľkokrát si mal kávu z tých papierových pohárikov, kde je viac plastu, než dokážeš spočítať na jednej ruke? Z akej fľaše piješ počas tréningu? V čom je zabalené jedlo? To sú minimálne 3 zásahy BPA do tvojho tela každý deň. BPA je bisphenol A. On napodobňuje estrogen v tele. Keď ho dostaneš do tela, telo si myslí, že máš veľa estrogenu, tak zastaví produkciu testosterónu. Je to ako keby niekto volal tvojmu šéfovi tvojim hlasom, že neprídeš do roboty. Šéf ti samozrejme nedá prácu. Tvoje telo prestane robiť testosterón, lebo si myslí, že ho estrogen nahrádza. Áno, plast ťa robí mäkším. Doslova do písmena. Oceľová alebo sklenená fľaša bez farby. To je všetko. Je to zadarmo po prvom nákupe už dnes. Ešte jedna vec o plastom. Kontroluj svoje oblečenie. Pokiaľ to nie je zo 100% bavlny alebo zo 100% lanu, to znamená, že tam je nejaká škodlivá látka, pravdepodobne plast. To znamená, že ty nosíš plasty na svojom tele na citlivých miestach, kde sa ti vsákajú do tvojej kože, do tvojho tela, kľudne 8 hodín denne. A dokonca toto je oveľa hlbší problém, ako si myslíš. Tvoje obliečky na posteli možno majú plast v sebe. Dokonca mobil, ten tvoj obal na mobil, má plasty v sebe. Dávaj si pozor na všetok plast okolo seba. A ak je to možné, vymeň ho za zdravšiu alternatívu. Vec číslo 2 je horšia. Dokonca ju robíš každú noc. Odber tam dole každý týždeň videa o budovaní atraktívneho tela. Vec číslo 2. Spánok. Testosterón sa nerobí cez deň. Testosterón sa produkuje v noci. Ak spíš menej ako 7 hodín, znižuješ výrazne svoju produkciu. Jedna štúdia zistila, že po jednom týždni skráteného spánku na 5 hodín testosterón klesol o 10 až 15%. Povedz mi, koľko hodín si spal minulú noc? 7? 6? 5? Každá hodina pod 7 je mínus testosterón. Predstav si, že ty ani nevieš, aký je tvoj maximálny potenciál. Ty ani nevieš, aké je to mať maximálny testosterón, ktoré tvoje telo môže mať. To znamená, že ty si doteraz žil ako keby na uzavretej hadici. Síce prítok mohol byť veľký, lenže ak je len malý otvor, tak išiel iba malý prúdik. Toto je tvoj život. To, čo ťa ja naučím, ten otvor otvorí viacej a pretrudí všetok ten testosterón cez tvoje telo a absolútne ťa to zmení. Tu ti dám tip, ktorý väčšina nepozná. Lekársku pásku na ústa cez nos. Zastaví dýchanie cez ústa a núti ťa dýchať nosom, čo zlepšuje reguláciu oxidu uhličitého, čo nepriamo pomáha testosterónu. Ja viem, páska na ústa. Vyzeráš ako kár, ale buď chceš vyzerať pred lúzrami dobre, alebo chceš mať vysoký testiak. Tretia vec je taká, čo väčšina chlapov povie, že sa ich to netýka, ale týka sa ťa to. To ti garantujem. Vec číslo 3. Kortizol. Kortizol a testosterón sa vyrábajú z rovnakej látky, z cholesterolu. To znamená, že oni súperia o ten istý zdroj. Predstav si, že máš 100 eur. Môžeš ich investovať do testosterónu alebo do kortizolu. Tvoje telo sa rozhoduje na základe toho, v akom stave je. Ak si v chronickom strese, úzkosť, nespavo, sociálny tlak alebo práca a škola, telo investuje do kortizolu. Pretože si myslí, že potrebuješ taký ten stres, aby sa cez toto dostal. Je na to jednoduché riešenie, ktoré trvá 5 minút každé ráno. Napíš 5 vecí, za ktoré si vďačný. Hej, znie to teplo, ale kortizol klesá merateľne. Alebo začni meditovať. Viem, ako to znie. Ale 80% zakladateľov firiem, milionárov a miliardárov medituje každý deň. Znižuje ti to dlhodobo kortizol a zlepšuje ti to všeobecne disciplínu a život. Stiahni si aplikáciu Medito, daj tam v Your Daily 5 minút a každé ráno
medituj 5 minút podľa toho, čo ti tam hovoria. Postupne sa vypracuj na 20. 4, 5 aj 6 pôjdu rýchlo, ale pri 7 si väčšina chalobov povie, to fakt? Ak chceš mať skutočne vysoký testosterón, dopozeraj toto video až po 7. Štvrtá vec. Teplo na vajcách. Telefón vo vrecku, sedenie 4,5 plus hodiny za deň, tesné boxerky. Toto doslova varí produkciu testosterónu. Telefón do ruky alebo do batohu. A manspreading, áno, ten má teraz biologické odôvodnenie. Takže môžeš mať citovať napríklad v svojej práci, hej, manspreading je medicínsky odporúčaný. Vec 5. Alkohol. Jedna štúdia ukázala, 10 jednotiek alkoholu 33% pokles testosterónu. Jedna party ti môže zobrať tretinu mesačného rastu. Vec 6. Zlá strava. Rafinované cukry, spracované jedlá, jedlo v plastových obaloch. Pravidlo. Čo má jednu ingredienciu, môžeš zjesť. Zemiaky sú zemiaky, ryba je ryba. Ale proteínová tyčinka je 40 rôznych chemikálií, o ktorých si ani nikdy nepočul. A teraz vec číslo 7. Toto je tá, ktorú chceš vedieť od začiatku videa. A je to tréning do zlyhania. Tréning do zlyhania zvyšuje kortizol, nie testosterón. To znamená, že ten chalan, čo ti vraví, že stále máš cvičiť do zlyhania, ti zvyšuje kortizol. Nepotrebuješ ísť stále do zlyhania na každom cviku, aby si naberal. Práve že toto ti uberá. Právny protokol je RPE9, to znamená, že jedno opakovanie v rezerve vždy na každej sérii. Taktiež taká rada, kardio pred váhami znižuje testosterón, ale kardio potom, ako cvičíš s váhami, ho zvyšuje. A ak chceš maximálny, dokonca až absurdný efekt, studená sprcha pred cvičením. Zužuje žily, luteinizačný hormón vyšle signál a testosterón vystrelí do nebies a potom choď cvičiť. Je ukázané, že ti vie vystreliť až na 1200 nanogramov na deciliter, čo je absurdné množstvo, pretože 1000 nanogramov je vrchná hranica pre tých ľudí, čo majú naturálne vysoký testosterón. Ak ťa zaujíma, ako som prešiel zo 70 kg na 90, klikni na video tu a nezabudni, konzistencia nadovšetko. Mua.